Ako na poriadny booty pump, dnes ti poviem svoje tipy a triky. Začíname hlbokými drepmi s gumou na kolenách, ktoré následne dopumpujeme. Druhým cvikom sú úkroky v bok na jednu aj druhú stranu. Ako tretí cvik sú drepy z výskokov, ktoré si doplníme ešte o jemné kmitanie. Ak tieto cvičenia neodflákneš, zadok budeš istotne cítiť už teraz. Pokračujeme hip thrustom, ktorého váhu som si upravila tak, aby som bola schopná spraviť viacero sérií na viacero opakovaní. Pre lepšie precítenie a zapálenie zadku odporúčam na konci série ešte podržať chvíľu zadok vo vzduchu. Ďalším cvikom sú sumodrepy, pri ktorých som si takisto váhu o trošku znížila oproti klasickému silovému cvičeniu tak, aby som bola schopná spraviť viacej sérií ako je bežné na viacej opakovaní. A nakoniec ešte super séria 3 cvikov, ktoré ti zadok zaručene zapália. Prvým z 3 cvikov je dvíhanie panvy s odporovou gumou okolo kolien. Druhý cvik si sťažíme tým, že jednu nohu dvihneme do vzduchu a dvíhame sa len na jednej. Toto opakujeme na obe nohy. Posledným cvikom je tzv. Zakopávanie na štyroch s odporovou gumou. Prvých 10 opakovaní vykonávame v prvom rozsahu a následne dopumpujeme ešte 15 opakovaní v hornej pozícii. Takto odcvičíme samozrejme obidve nohy po 3 série. Garantujem, že ak tento tréning neodflákneš, na druhý deň ti bude až príliš tvrdá každá stolička.